Ukáž mi. Ukáž mi. Ukáž? Jak nechty. Ukáž? Tak to ukáž. Tak to ukáž. Ukáž. Nie tak, to máš také oné. Tak to polož. Už ti padlo? Jedno padlo. Ukáž, ako to tole ti padlo, ukáž. Ktoré ti padlo? A čo máš ešte, Kika? Náramok máš kde? Ukáž. Potom ti ukážem. A vy, dievčatá? Hviezdy. Dominik, čo robíš? Au. Teraz si dám dole. Dole? Tak si daj dole. A odlož si. A čo ty máš Kde je tá sponka? Ako je to chceš dať? Vieš to? Tam tuto? Môžem. Ale kde? No tam nabok niekde. A tak. Aha. Kika, to sa nedá dať naspäť. Daj si do kabelky. Do kabelky si daj nechti. Tam sa to nedá už dať naspäť. To už nejde naspäť. Tam si pekne všetko odlož. Podrž, dievčatku, ti dám motulíka do vlasov. Kika. Počkaj, dievčatku. Už mám? Všetko? Neviem. Tu máš rúž ešte. Ty máš čo, Dominik? Šrobuješ? Áno, už to je pokazané. Len bližšie a už mi to kadlo. Tak my strašne to ďalej si to môže pustiť. Už to aj stihol? Áno. Nevadí. Ja už neviem jeho kanála. Ale no. Začal to podržať. To máte pocit. Čo to robíš? Prečo robíš rukami? Však tam máš na to nástroje. Uja, môže sa s tým hrať? Nemôže sa s tým hrať, ale nevadí. Evo. No chod. Ukáž. Mi praskla hlava. Pozri. Nepíši furt. Ukážte balón. Čo píšiš furt? dievčat. Ukážte balón. Balón. Jakub. Ukážte balón. Jakub, vrať balón, oni sa hrajú. No upratuj. No upratuj, keď budeš. No upratuj, poďme. Poďme, upratuj.